Počkaj, ešte pôjde. Janinka, jak jede? Ťam kameru ty píša. Na? Aj teraz? Počkaj, hej, ideme, že sa dačka kátova, no. Počkaj, aby věděli ty Paťové spolužáčky, že se chodí na kátov, na palacínky. Ale ne. Kde je ta značka, Eddie? Jaj. Počkaj. Už se buní. Mám ju. Kátov. Mám ju. Dobrá, jdeš teda. Na. Počkaj. Ježiš, Eddie. Skoro som toho starého zatiaľ. Boč. Piča, mňa už boli riť, hej, co mám robiť? No, ale keď ty to oproti mne vietor, že? Krávo. Brrr. Festiba sa dítka jedú.